tí, čo vnímate, ale najmä tí, čo už vnímate menej, venujte mi chvíľku pozornosti. Položme si na úvod otázku, čo je to vlastne alkohol. Odpoveď je jednoduchá. Toto. Áno, priatelia, toto je alkohol. Pre istotu vyskúšam metodickú pomôcku. Áno, je to alkohol. Tá známa metľa ľudstva. Malé množstvo alkoholu, asi takéto, môže mať na náš organizmus naozaj blahodárne účinky. Ak dovolíte, nalejem si malú ukážku. Áno, priatelia, môžete si všimnúť, že malé množstvo alkoholu má na mňa relatívne priaznivé účinky, ale ešte si nalejem, pretože to množstvo bolo také malé, že ste tie blahodárne účinky ani nemohli postrehnúť. Áno, už je to lepšie. Mierna konzumácia alkoholu, asi takáto, mierna konzumácia alkoholu, priatelia, zabíja mozgové buňky. Ukážem príklad. Ale treba povedať, že tie najslabšie a najpomalšie napadá najskôr. Ak dovolíte, ešte jedna ukážka. Dočítal som sa, že alkohol v malých množstvách, alebo radšej, povedzme si to, alkohol v neveľkých množstvách treba konzumovať už aj z dôvodu, že je vedecky dokázané, že väčšina chorôb a epidémií pochádza z vody. No a práve preto treba konzumovať viacej ovocia, lebo ovocie obsahuje vodu, no a z ovocia je čo? Môžete hádať? No predsa človek! Áno, áno, konkrétne zo slivky. Konkrétne zo slivky, lebo pozrite sa tento postup. Zo slivky je slivovica. Zo slivovice je opica, no a z opice je človek. Áno, priatelia, po požití neveľkého množstva, alebo čo sa budeme ondiť, po požití množstva alkoholu sa nám nemôže prakticky nič stať. Ja osobne som sa milé holil pod vplyvom alkoholu a vôbec nič sa mi nestalo. Akurát som sa na druhý deň trochu čudoval, prečo je celé zrkadlo dorezané a ja zarastený jak sviňa. Ale to už vôbec nehovorím o tom, aké perfektné účinky má veľké množstvo alkoholu na náš tráviaci organizmus. Ja som si to nedávno, odložil na chodník 2 litre vína a 7 obložených chlebíkov v použitom skupenstve. Normálne som takto prišiel, takto som to odložil. Presne takto. Presne ako teraz som nechápal, že kedy som zožral tie mince.